Ako náhle máte pripravenú marketingovú stratégiu, tak sa môže pustiť kompletne celý marketing. Tento pozostáva z tvorby reklám, z tvorby pravidelných newsletterov, ktoré sa posielajú vašim zákazníkom a tvorby obsahu na sociálnych sieťach alebo webovej stránke. Cielené reklamy na Google a Mete robíme vždy podľa určenej taktiky. Na začiatku máme stanovenú stratégiu, ktorá je spravená minimálne na rok a z nej vychádza taktika na každú jednu reklamnú platformu. Napríklad Google môže mať taktiku, že sa budeme zameriavať na nejaké špecifické kľúčové slová alebo kampane, ktoré sú zamerané na predaj produktov. A napríklad reklamy na sociálnych sieťach môžu mať taktiku získavať nových ľudí, takže vlastne akvizíciu. Budeme tým získavať ľudí, ktorí ešte nikdy neboli na webovej stránke a nikdy nenakúpili váš produkt. Ale keďže celý marketing nie je len o reklamách, je dôležité, aby sa tvoril aj pravidelný obsah, ktorý posúva organicky vašu webovú stránku a vaše povedomie na celom internete. Toto sa robí pravidelne blogovými článkami a príspevkami na sociálnych sieťach. Robíme to vždy na základe harmonogramu, ktorý spolu s klientom vytvárame na minimálne 3 mesiace dopredu. A vďaka reklamným kampaniám a blogovým článkom alebo celkovo obsahu, ktorý sa vytvára, získame nejakého zákazníka, ktorý vás nakúpi, tak musíme s ním pravidelne komunikovať. A na toto používame e-mail marketing. Slúži na to, aby sme čo najjednoduchšie a čo najefektívnejšie komunikovali so zákazníkom a získavali v podstate jeho záujem do ďalšieho nákupu. Dávali mu nejaký hodnotný obsah, aby sme ho presvedčili o tom, že nakúpiť znova bude skvelá vec. A všetky tieto body tvoria vlastne celok, jeden veľký marketingový balíček. A my tento marketingový balíček musíme mať zaradený do nejakého veľkého plánu. Takže robíme plán, ktorý je rozdelený na sekcie a tie sekcie vždy odpovedajú danej platforme, s ktorou pracujeme. Napríklad máme sekciu pre Google, sekciu pre Metu, čo je vlastne Facebook a Instagram a aj na mailing a tak ďalej a tak ďalej. Všetky kanály, ktoré v podstate u vás budeme používať. Tento plán je vytvorený vždy na nejaké dlhé obdobie dopredu, aby sme nemuseli spolu s vami deň čo deň sedieť a vymýšľať, čo ideme robiť zajtra. Aby celý marketingový systém fungoval, musíme spoločne fungovať ako partneri. Spoločne budeme nastavovať ciele a spoločne budeme nastavovať aj tie kroky. Sme voči vám úplne transparentní, takže budete vidieť každý jeden krok, akým sa posúvame k vašim cieľom.